Hral v seriáli, ktorý uvádza, alebo uvádzala televízia Joj? Nie. Nie. Ty hral? Stretli sme sa? Nie. Nie. Dobre, no tak chlapci, tak sa nestretlo. Michal. Posledná rúda. A my samozrejme... Počkajte, je samozrejme, že my toho človeka veľmi dobre poznáme. Áno, až do momentu, kedy ho spoznáme. No, Ivan Krupa, to sme hovorili. Stano Pitoňák, to sme hovorili. Jožo Úradník. Šudík, Robo. Robo Šudík. Je to ročník generácia hercov do 50? Nie. No Jožo, to musí byť úradník. Prečo aj Milan nám to... Aj Milan, vyzerá mlado, ale... Tešili som sa, keby som ho videl. Spolupracovali sme s našim tajným hosťom my dvaja na niečom. Áno. Bolo to v súvislosti aj s hudbou a tak ďalej. S tebou väčšinou s hudbou. Máš niekoho konkrétneho na mysli? Ja premyšľam, že Milan Antol by to mohol... Tak sa opýtaj, či mi robil šéfa niekedy, riaditeľa v rádiu. Či túto náš tajný host robil niekedy túto nášmu Michalovi riaditeľa alebo šéfa? Nie, nepočúvaj, Miša. Tak to sa nepýtal, Marian, to ja som zapýtal a ja už som nešiel. Takže ja som prišiel o otázku. Nie, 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 ty ideš ďalej. Určite ideš. Marcel a Šarkan. Pracuje aj ako pedagog? Alebo pracoval aj ako pedagog? Áno. Jožko Úradník? No keď povieš, že Jožo Úradník, tak hádaš aj profesiu zároveň. Ako, vieš, aj úradník. Ja si myslím, že je to Jozef Úradník. Yes, áno! Ale teda natesno. Počúvaj, tak natesno, toto bolo. Natesno, natesno, ale boli sme v obraze, absolútne. Padlo to tu čiže... oveľa skôr, len otázkou bolo, že či si to potvrdíte, alebo Šarkan, ak by to prišlo k tebe, dal by si toto no, meno? No tak ja som mal už dve mená, takže by som to buď alebo dal. No veď o to ide, tak. Že to už by bolo naozaj, že 50 úradník. Na 50. Jožko Úradník je dlhoročný člen činohry Košického štátneho divadla a dokonca aj funkčne. Som bol. Už teda, že len člen činohry. Len člen činohry, aj to AH. Ako host. Aha. Ale tie slovenské seriály sa vám prečo teda vyhýbajú? Všetko teraz to je také vysoké, urastené a ja som ten najkrpatejší, aj v divadle som bol. Tak však to by nemali taký objektív, aby ma mohli zobrať. Pozrite sa, ako krásne vás teraz snívajú. Ako to dobre ide. Čo teda pripravujete pre svojich divákov? No ja v podstate už len dohrávam predstavenia, ktoré mám v štátnom divadle. Prečo je to len také, že dohrávanie aj v divadlách? To je, všetci chcú takých urastených, vysokých? Pretože som sa odsťahoval z Košíc. Na vidiek? V Byči. Ale? Vážne? Áno, áno, áno. Odtiaľ je vaša manželka? Odtiaľ je manželka. Tak ste sa vrátili do týchto? Áno. To som ani nevedel. A ja som z Kotešovej, takže to sú 3 kilometre od seba. No a tam sme si dali postaviť taký bungalov. A tam žijeme a je nám tam dobre, lebo môžeme ísť aj na dvor. Už si len tak užívate, áno, ako keby po herecké časy? Áno. Dochádzate teda do Košíc? Do Košíc. To je raz, dva. 4-krát, 5-krát do mesiaca. Ako na vás ľudia reagujú o Zlatej bráne, teda chcem hovoriť? O hlúpom Janovi ste chceli. Tak no, nie o Zlatej bráne, o ľuďoch. Alebo Zlatá brána im odštartovala kariéru. Hovorím teraz o spevákoch. Váš prípad to nebolo, lebo vy už ste boli vtedy veľmi vážený herec. Ale teda dobre, no tak bol tam Janko, ktorý neovplýval veľmi... Intelektom. No. Ale spomínajú na to ľudia ešte? Spomínajú. Skôr to teší, ako by sa mal na to človek najedovať. Asi to človek robil dobre, keď si... na to stále spomínajú. A to bol fenomén tej doby, Zlatá. Áno, áno, áno. To sa ešte platí repríze, to sú ešte tie zmluvy, ktoré z čoho sa ešte platí, nie, Jožko? Tak sa vám potom dobre žije v Byči, v Domčeku. No, výborne, výborne. Tantiem ešte výborne, stále idú. Tantiem idú. Niekedy sledujete kariéru tých už dnes veľkých spevákov, ktorí tam vtedy začínali? Ako? Samozrejme. Nielen spevákov, ale aj hercov. To bola Liaheň. Tuto Mariana, ktorého som mal šťastie aj vyučovať na konzervatóriu. Môj milovaný profesor. Na konzervatóriu Igor Timko a ďalší vzišli zo Zlatej brány. A bol to projekt, ktorý bol strašne dobrý. Chýba vám niečo obdobné teraz na obrazovke? Chýba. Pracovať s tými maličkými alebo menšími deťmi? Nie, tam som prišiel o nervy, ale... V akom zmysle? Robili sme jeden výstup aj 10-krát, aj 12-krát. Ten sa díval niekde po muchách. A potom že deti nie sú stredené. Vrtal v nose. Tie decká sú jedinečné, úprimné
a pravdivé. A to, čo si myslí, to aj urobí. A v tomto bolo kúzelné. Takže išli by ste naspäť do nejakého takéhoto projektu? Išiel. Lebo veľmi z vás vyžaruje niečo pri kombi. Tie deti naozaj boli pokojné, ktorého by mali radi, ktorého by chceli počúvať. To je škoda len tak v biči si sedieť. Z tej biče je to veľmi blízko aj do Bratislavy, aj do Košíc. Tak, hádam sa, budeme to vydávať. Nie je problém. Najďalej je do Čacem. Jožko Úradník, slovenský herec, ktorého nepochybne poznáte, a nielen na východnom Slovensku. A ktorého hádam ešte veľa budeme poznať. Ďakujeme veľmi pekne. A opäť veľké poďakovanie samozrejme aj vám, ktorí ste ten svoj večerný čas venovali inkognitu. Ďakujeme veľmi pekne, želáme krásny večer a dovidenia, hádam pri ďalšom videu. Ľubo, drž sa, čau. Ahoj. Salta Maria. Ahoj, Salta Maria. Salta Maria, ten Colombo, nie? Čo objavil Ameriku, ten inšpektor Colombo. Maria na začiatku v živote Brajna. Kto ste? Draje mudrci. I took feet on my arms, more. Dobre, nohy na ramena. Okay, I'm going to throw the shower. Hodím v prchu, hej. Hodím v prchu. Keep the mushroom. My battery has just arrived. Došla mi baterka. Keep the mushroom, drž hubu. Keep the mushroom. For Mr. John. Pre pána Jana. For Mr. John.